aby nám dal Pán Boh šťastie, zdravé, vojnovodskú požehnanie, nastatočku potešenie, nastatočku odloženie, na detoška potešenie, trocha naopak. Povora stodola hojnosti, na poli úrody, kto je mier a pokoj, pochvále Pane Ježiš Kristus. Zdravia, svätý Teno!
milí priatelia a vážení návštevníci, verím, že ste nezamrzli, lebo aj horšie zimy sme na adventných koncertoch zažili, určite si pamätáte aj vy. Sme veľmi radi, že ste s nami strávili tento nedeľný príjemný čas, že ste boli s nami na prvom adventnom koncerte a ďakujeme veľmi pekne našim účinkujúcim folklórnej skupine Podšip zo Stankovia a folklórnej skupine Kyčera zo Zázrivej. Ďakujeme im veľmi pekne, merali nie až takú ďaleko, ale predsa len cestu sem k nám na Liptov. A poďakovať sa nemôžete chce aj naša pani riaditeľka Liptovského kultúrneho strediska Mirka Palánová. Odovzdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem za takú hojnú účasť, ktorú ste prejavili a tí, čo ste zostali, vytrvali, tak aj za tú trpezlivosť, lebo myslím si, že trošičku to bol aj taký náučný program, pretože snažíme sa priblížiť tie zvyky, ktoré u nás na Slovensku a aj na Liptove a na Orave pretrvávali a snáď budú pretrvávať aj v budúcnosti, aby ste si ich uchovávali tak aj vo vašich mysliach, vo vašich srdiečkach. Takže ja verím, že vás to tak navodilo na prvú adventnú nedeľu práve v tomto ľudovom tóne a chcem vás mene mesta Liptovský Mikuláš, mene aj Liptovského kultúrneho strediska a všetkých organizátorov pozvať na druhú adventnú nedeľu do galérie, Liptovskej galérie na koncert Parchalovcov. Takže verím, že to bude ozaj zase iný skvelý zážitok a prežijete krásne stíšenie adventného času. Ďakujem našim účinkujúcim a teším sa o rok na budúce.